Malierka Magda Masárová a sochár Jakub Cmarko predstavili v piatok 10. mája v Záhorskej galérii Jana Mudrocha výstavu s názvom Prítomnosť neprítomného. Autori majú za sebou už niekoľko spoločných výstav, no táto je spomedzi všetkých najrozsiahlejšia. Tie práce, ktoré sú tu, sú otlačkami, alebo to telo je nejakou škrupinou, ktorá sa tu nachádza, alebo je to telo, alebo tá... Princíp otlačku a otlačania je tu používaný strašne vo veľkom. Čiže tam je vlastne tá prítomnosť neprítomného, niečo, čo sme z iného miesta zobrali a doniesli sem. Pri koncipovaní spoločnej výstavy sme hľadali práve tie spoločné prvky, ktoré nás akože spájajú v tvorbe a rozhodli sme sa to vytvoriť na štyroch pojednaniach, alebo teda štyroch názvoch, alebo takých celkoch. Jeden názov sa volá korpus, alebo teda telo. Sú to vlastne veci, ktoré sa spájajú práve najmä s tým telom, že sú to fragmenty ľudského tela. Potom máme miestnosť, ktorá je vyplnená roxorovými tyčmi a tvorí nám labirint, čiže akože práca s tým bludiskom tiež so stenou, s bariérou, ktorá je, ale je priehľadná a ľudia si musia nájsť tú správnu cestu, aby jednak vyšli z miestnosti, ale možno aj navzájom, aby sa v nej stretli. Potom tu máme horor Vakaj, alebo Vakuj, môže sa to teda vo viacerých významoch, ale to sa spája teda prevažne s mojimi malbami. Vychádza to z Aristotela, ktorý teda tvrdil, že v prírode neexistuje prázdno a absencia prázdna, všetko je vyplnené niečím, či už vzduchom. A rovnaký prístup mám aj ja v svojich malbách. Je v nich veľa skutočností prevrstvovaných rôznych významov, takže preto tento názov. A štvrtá máme také, že časozberné reliefy a to je taký projekt, ktorý máme akože dlhodobo na ňom pracujeme a zo zaujímavých budov, ktoré sú rôzne deformované časom, ale aj ľudskou rukou, tak zbierame fragmenty, ktoré si vlastne ako časovo alebo miesto zbierame a to miesto si potom formujeme do takých reliefov. A prečo práve názov Prítomnosť neprítomného? V podstate vo všetkých dielach vidno tematiku medziľudských vzťahov. Napríklad v tom labirinte si musia tí ľudia akoby vidia sa v ňom, všetci, ktorí sa v ňom nachádzajú, ale zároveň musia si nájsť cestu k sebe. Potom ďalej tu sú napríklad tie odliadky sádrove, ktoré takisto mapujú nejakým spôsobom ten vzťah človeka a človeka. Keď my sme im v podstate formovali nohy, tak sme s tým človekom vždy strávili nejaký čas a v podstate je to aj záznamom toho, ako sme my tie veci vytvárali. Čiže my sme si prešli akoby aj počas tejto výstavy rôznymi spôsobmi formovania medziľudských vzťahov. Spojenie malierského, ale i sochárskeho umenia je aj pre autorov výstavy tak trochu výzvou. V mojej tvorbe ma baví práve tá kombinovanosť toho, že ako Jakub prišiel zo sochárskeho prostredia a z maliarského, tak práve to prepájanie a hľadanie tých spoločných prienikov ma asi baví najviac. A tiež reagovať vždy na dané prostredie, ktoré je vždy špecifické. Radi vystavujeme aj na takých miestach, ktoré nie sú úplne galerijného typu, ktoré majú svoj ako genius loci alebo site specific, takže tá práca ako riešiť ten priestor a pracovať s ním nás baví asi najviac. V svojich malbách kombinujem aj text, ktorý píšem, ale aj vyšívam. Tieto texty vznikajú častokrát aj okamžite, bezprostredne, ale aj mám zošity, kde si zbieram rôzne texty, aj texty piesní z kníh, keď čítam, tak si zaznamenávam a aj to potom rôzne kombinujem do seba. Výstavu si môžete pozrieť do 28. júla.